Vytvorenie grafu pomocou grafického tlačidla v štandardnom paneli nástrojov. Označím do bloku oblasť, ktorú chcem vyhodnotiť graficky a kliknem na grafické tlačidlo sprievodca grafom v štandardnom paneli nástrojov. Otvorí sa dialogové okno sprievodca grafom, ktoré nás bude viesť v 4 krokoch pri tvorbe grafu. V prvom kroku vytváram z typu grafu konkrétny podtyp. Vyberiem si konkrétny podtyp grafu, ktorý chcem vyhodnotiť a kliknem na grafické tlačidlo ďalej. V ďalšom kroku, v kroku 2, si určím, čo majú tvoriť rady, riadky alebo stĺpce. Program väčšinou vyhodnotí správne, že riadky tvoria stĺpce. Kliknem na tlačidlo ďalej. V ďalšom kroku si môžem dodefinovať v nastavovacích úžkách osy, mriežka, legenda, menovky údajov a tabuľky údajov, konkrétne nastavenia. Po prípade doplním názov grafu, os kategórii X, Y a pri tomto type grafu dodefinujem aj os hodnot Z. Pokračujem kliknutím na tlačidlo ďalej a v poslednom kroku si len rozhodujem výberom, či bude graf na samostatnom hárku alebo súčasťou tabuľky. Dokončím kliknutím na tlačidlo dokončiť. Program vytvorí graf v pracovnom hárku.